Čaute, v dnešnom videjku sa pozrieme, ako vyzerá taký proces skladania bicykla a čo všetko treba spraviť, než ten bicykel sa dostane k vám. Ukážeme si to konkrétne na modeli Rock Machine Blizzard. Ono, aj keď samotný vývoj, v podstate celé to ladenie bicykla prebieha tu, následne tá výroba týchto rámov prebieha v Ázii a tie rámy sa samozrejme potom, ako sa vyrobia, sem dostanú. Prvé, čo sa spraví na tých kľúčových várkach, je to, že tieto rámy sa premerajú a skontrolujú, či všetko sedí, teda či ten rám nie je krivý. Jednoducho to, aby ten bicykel bol 100% a to sa odhalí už pri tej prvej vstupnej kontrole, ktorá je veľmi dôležitá a prebieha na takýchto meracích stoliciach, ako to vidíte. Takže kontroluje sa napríklad šírka zadnej stavby, či je ten rám súosí, teda či nie vykrivený a podobne, takže to je základ. Ono, samozrejme, niekedy sa stane, že ten rám jednoducho nespĺňa tie štandardy, ktorý bohužiaľ nezostáva nič iné ako to hodiť do koša, ale tento vyzerá, že je dobrý, tak sa poďme pozrieť, ako sa postupuje ďalej. Kolega teraz namontuje stred, hlavové zloženie, vidlicu a tlmič, ale dajme to radšej jemu, nech to spraví poriadne. Tak doma vám to trvá hodinu, niekedy aj viacej a tuto je to za minútu hlavové narazené, aj vidlica, môžeme ísť ďalej. Potom, čo sa namontovalo hlavové zloženie, tlmič, stredové zloženie a nejaké koncovky, nastavuje druhý proces, kedy sa tento rám dostaví na druhú linku, kde sa montujú ďalšie časti. Poďme sa na to pozrieť. Tu sú už zmontované riaditka, ktoré sa v prvom kroku nahodia. Rovnako sa tu montuje aj zadná brzda, ako vidíte. Brzdy, koncovka. V druhom kroku sa dáva predná brzda a prehádzovačka. Pani akurát montuje. Ďalším krokom sú nahodenie výpletov. Samozrejme, všetko má svoju sekvenciu, presne ktoré kolesa majú ísť, rovnako každý diel, takže je to ako skladačka podľa nejakého návodu. A rovnako sa tu dáva aj reťaz. Pevné osky. Vidíte, tu je ten bicykel už skoro komplet hotový. V podstate tuto kolega nastavuje radenie a následne sa už ten bicykel postupne začína baliť. V druhom kroku sa nastavuje rovnako káble, boudeny a samozrejme aj uchyt teleskopickej sedlovky, ktorá sa dáva ale až nakoniec, takže to už si musíte namontovať sami. A tu už v podstate prebieha ďalšia tá kontrola a balenie. Ak sa dovtedy ten bicykel skladal, tak tu sa zase začína rozoberať, aby mohol cestovať v krabici ku vám. Ako vidíte, tu už sa to balí do kartónu a pripravuje sa na transport. Samozrejme, nesmie tomu chýbať ani vizuálna kontrola, aby ten bicykel prišiel v poriadku nastavený a neoškretý a k vašej plnej spokojnosti. Ako vidíte, to bol taký proces, ako vyzerá skladanie bicykla od takmer toho začiatku až po finálne zloženie do krabice. Samozrejme, všetkomu predchádza milión ďalších krokov, ale toto je asi taká tá posledná finálna časť a bicykel je pripravený na export k šťastnému majiteľovi. No a ak sa vám toto videjko páčilo, tak nás podporte svojim odberom. Čaute.